Vitajte pri správach z raja. Aj v tento horúci pondelok máme pre vás množstvo zaujímavých informácií. Dnes uvidíte, v Žiline podľa polície vraždila iba 18-ročná dievčina. V Martine zachránia hokej neznámi podnikatelia. D1 pri Ružomberku povedie definitívne tunelom. No a na záver vám ukážeme, koľko ľudových pesničiek sa dá zozbierať za 60 rokov. Začíname rodinnou tragédiou. V sobotu ráno v Žiline vyhasli dva životy, otca a jeho matky. Polícia na mieste zadržala iba 18-ročnú dcéru a vnúčku. Vyšetrovatelia ju obvinili z úkladnej vraždy babky. Podľa neoficiálnych informácií sa mala pomstiť za smrť otca, ktorý krátko predtým vyskočil z 5. poschodia. V sobotu skoro ráno bola Tulská ulica v Žiline na nohách. Susedia boli svedkami nebývalej rodinnej tragédie, ktorej predchádzala silná hádka. Prvý šok zažili obyvatelia sídliska Vlčince, keď asi 40-ročný otec vyskočil z okna 5. poschodia. Pád nemohol prežiť a nepomohli mu ani privolaní záchranári. Tragédia sa však neskončila. Priam hororová scéna sa odohrávala v byte, odkiaľ pred chvíľou vypadol otec. Mladá, iba 18-ročná dcéra tam podľa polície pobodala vlastnú babku. Vyšetrovateľ krajského riaditeľstva policajného zboru v Žiline obvinil 18-ročnú Luciu z obzvlášť závažného zločinu vraždy. Obvinená žena mala nožom opakovane bodať svoju 80-ročnú starú mamu. Napadnutá žena utrpela viacpočetné bodné a bodnorezné zranenia, ktorým žiaľ na mieste podľahla. Mladá žena sa po zadržaní podrobila dýchovej skúške. Nafúkala viac ako 1 promile. Ženu okamžite obvinili a vzali do väzby. Obvinenej žene hrozí v prípade dokázania viny trest odňatia slobody na 20 až 25 rokov alebo až na doživotie. Ďalšie okolnosti tohto činu sú predmetom policajného vyšetrovania. Podľa susedov mohli byť príčinou napäté vzťahy medzi otcom a jeho matkou, zosilnené zlou finančnou situáciou. Adrenalinová jazda MHDčkou v Považskej Bystrici. Šofér, ktorý viezol 10 ľudí, mal poriadne pod čapicou. Policajti mu v dychu namerali vyše 3 promila alkoholu. Zavolala ich jedna z cestujúcich, ktorej bola podozrivá pomerne neštandardná jazda. Vodiča zatkli a obvinili z ohrozovania pod vplyvom návykovej látky a hrozí mu až 5 rokov väzenia. Súčasný šéf hokejového klubu MHC Martin Michal Taliga definitívne končí. Súvisí to s finančnými problémami, s ktorými sa klub borí už niekoľko mesiacov. Ten by mala zachrániť zatiaľ neznáma skupina podnikateľov, ktorí chcú zatiahnuť dlhy. O akcionároch prezradil len toľko, že nie sú z Martina, no v hokejovom klube sa už pohybujú zo 2 roky. On sám v MHC Martin končí definitívne, ako najväčší akcionár klubu, aj ako funkcionár. Dneska naozaj stačí na niekoho, komu sa niečo podarí, proste podať nejaké udanie a proste celé sa to rozpadne ako domček z karát. Takže v podstate aj mal som aj nejaké zdravotné problémy, takže z toho dôvodu aj teda rodina si to už neprijala, aj nejak moje najbližšie okolie, takže som sa rozhodol teda, že z klubu odídem. Taliga tak narážal na nedávnu policajnú raziu, ktorá bola nielen v priestoroch klubu, ale aj u neho doma. Akciem sa chystá odovzdať na najbližšom valnom zhromaždení. Ja v podstate odchádzam z vlastného rozhodnutia, dokonca práve ešte tí noví akcionári sú v podstate ľudia, ktorých som ja sem dotiahol a budeme na tom spolu robiť a určite samozrejme pomôžem. To neznamená, že teraz zmiznem. Na preukázanie, že má vyplatené všetky pohľadávky, má klub mesiac. Noví akcionári podľa Taligu majú záujem, aby Extraliga v Martine pokračovala a sú ochotní vyplatiť podlžnosti klubu. Tí noví akcionári sú ochotní to určitým spôsobom spraviť, pokiaľ s tým mestom sa na niečom dohodnú. Hej? No, takže v podstate ten postup je tam logický. V podstate potom to vyplatenie je otázka, ako som povedal, niekoľkých dní dneska a licencia bude na svete. Je síce pravda, že tí hráči poodchádzali, ale zase nejak sa to spraví. Hovorím, v rovnakej situácii sme boli aj pred 2 rokmi. Klub MHC je totiž vo finančných problémoch už dlhé roky. Bývalému riaditeľovi, ktorého začiatkom tohto roka odvolali, klub dlhuje vyše 270 000 eur a nie je jediný. Ako osoba som do MHC Martin niekedy požičal peniaze a proste tie peniaze za účinkovanie pána Taligu sa mi nevrátili. Pokiaľ príde nejaký nový majiteľ do klubu,
prvé moje kroky budú smerovať za ním, aby som sa nejakým spôsobom dohodol. Samozrejme, že vôbec nechcem, aby hokejový klub skončil kvôli exekúcii, nakoľko táto suma je taká zaražajúca, že proste jednoducho by to ten klub položilo. Klub dlží aj mne strašne veľa peňazí. Viete, ja som to tu aj spomínal. Klub dlží aj ešte predchádzajúcemu generálnemu manažérovi nejaké peniaze, ktorých dokonca už aj vymáha od klubu. Čiže toto sú veci, ktoré dneska nie sú na programe dňa. Dneska je dôležité, aby ten klub vôbec fungoval. Mesto kvôli nútenej správe klub dotáciou 100 000 eur podporiť nemôže. Tá navyše odradila nádejného sponzora, ktorého predstavitelia MHC navštívili až v Nemecku. Z Martina pre televíziu Raj, Zuzana Kaplánová. Je rozhodnuté. Diaľnica D1 pri Ružomberku v úseku Turany-Hubová povedie nakoniec dlhým tunelom Korbeľka. Dnes o tom definitívne rozhodlo Ministerstvo životného prostredia. Ide o víťazstvo ochranárov, ktorí tunelové riešenie navrhovali už pred 15 rokmi. Tunelom Korbeľka sa tak diaľnica vyhne prísne chráneným oblastiam Malej Fatry. Úsek plánujú dokončiť v roku 2026. Tentoraz nevydala knižku ona, ale napísali o jej záslužnej činnosti. Už folklórna legenda Lidka Fajtová patrí medzi najväčšie zberateľky ľudových piesní. Tie z Trenčína a okolia zbiera viac ako 60 rokov. Aj vďaka nej majú tamojšie súbory, čo spievať a tancovať. Autorka knihy o zberateľke pesničiek Zuzana Lavrinčíková zbierala podklady doslova 10 ročia. Ja Lidku poznám od svojich 4 rokov života a kedy ma učila prvé svoje pesničky, s ktorými som neskôr sa prezentovala aj na rôznych javiskách. Dnes už 83-ročná Lidka Fajtová sa pôvodne ako dievča z mesta vybrala do okolitých dedín a začala zbierať pesničky. Ja som babke dala opatrovať deti a ja som išla do selca, šnicu som si vysmažila do kapse a išla som na celý deň na pesničky, viete, som bola taký fanatik. Ani sama nevie ako a zrazu vydala spevník s viac ako 250 piesňami z okolia Trenčína. Za tie roky ich má zozbieraných hádam aj 1000. Ja som zrazu zistila, že ja sa opýtam babky, vola ktorej, ona mi povie peknú pesničku a že tie pesničky sa dajú zbierať pomaly jak hríby, viete. Krstným otcom knižky, ktorú pripravilo Trenčianske osvetové stredisko, sa stal primátor mesta Trenčín. Obrovská osobnosť, príklad toho, ako človek len vlastným svojim životom a každodenným bytím dokáže ovplyvňovať veľké množstvo ľudí vo svojom okolí. Na krst knihy prišli aj zástupcovia jej milovaného súboru Trenčan, ktorí často využívali jej zozbierané pesničky. To nie je normálne žitie obyčajného človeka. Ona pre mňa je prírodný úkaz. Dnes budú tancovať v Trenčanskej odeve. To sú takto spíra. Pre televíziu Raj Peter Peťovský. Televízia Raj rozširuje svoj tím a hľadá vhodných kandidátov na pozície redaktor spravodajstva a športu a moderátor pripravovaných relácií. Podmienkou je mikrofonický hlas, výborná znalosť slovenského jazyka a novinárske skúsenosti. Ak sa chcete stať súčasťou Raja, tak pošlite svoj životopis na e-mailovú adresu konkurs@tvraj.sk. Takmer pritom zlomili pódium. Žilinčania si cez víkend konečne mohli naplno užiť oficiálne oslavy futbalového titulu. Útočník Filip Hlohovský však mal dôvod byť trochu smutný. O titul najlepšieho kanoniera sa nakoniec musel podeliť, a to s hráčom Slovanu Bratislava. Hlohovský mal pred posledným kolom jednogólový náskok pred slovanistom Sejdubom Súmahom. Ten však strelil Michalovciam gól a strelecky sa dotiahol na žilinského lídra tabulky kanonierov. Zápas proti Podbrezovej, ktorý mal byť už len formalitou, sa tak zmenil na boj o najlepšieho strelca ligy. Gvinejčan vo farbách Slovana navyše v druhom polčase pridal aj druhý gól a stal sa tak lídrom strelcov s 20 gólmi. Vedel som až na konci v 90. minúte, že dal 2, ale predtým som nevedel, škoda tých troch čistých šancí, takže to ma mrzí, ale tak asi to nebolo súdené, všetko je tak, ako ma bieda. A
A tak som prvý, ale nevadí, zosúvam, som mal výbornú sezónu, takže si to rozdelíme. Žilinský ostrostrelec však nenechal nič na náhodu, aj keď nevedel, čo sa deje na druhom štadióne. Z niekoľkých šancí sa mu nakoniec podarilo premeniť jednu, a to mimoriadne sebavedomým spôsobom. Možno v inom prípade by som určite nahrával, ale teraz som to chcel zobrať na seba, chcel som streliť ten gól a som rád, že sa to podarilo. On sa obetoval tímu, robil všetko pre mužstvo, dal 14 asistencií priamých na góly, tak my sme mu to chceli vrátiť a je super, že dal aspoň ten jeden vytúžený gólik. Tak sa delia dvaja, treba oceniť aj Somaha. Lohovský sa teda v tomto ročníku musí uspokojiť len s delenou korunkou najlepšieho ligového strelca. Ani tomu však nezabránilo naplno odpaliť oslavy 7. titulu, ktoré podľa našich informácií skončili až o 5. hodine nad ránom. Pod burácajúcimi futbalistami MŠK sa počas nich takmer zlomilo pódium, na ktorom sa fanúšikom ukázali počas staromestských slávností. Druhý Grand Slamový turnaj sezóny French Open je plný prekvapení už v prvom kole. Včera vypadla svetová jednotka Nemka Angelique Kerberová. Naopak prekvapivo úspešný vstup na Roland Garros má za sebou Češka Petra Kvitová, ktorá pritom 5 mesiacov pauzovala. Pred Vianocami jej útočník totiž rozrezal nožom šľachy na ruke a odborníci pochybovali, že sa vôbec niekedy na kurty vráti. Cez víkend uplynulo 75 rokov od akcie Anthropoid, keď Jozef Gabčík spolu s ďalšími dvoma výsadkármi spáchali atentát na nacistického pohlavára Reinharda Heydricha. Pamiatku odvážneho činu si pripomenuli v jeho rodnom Polovsi už po 23. krát počas bežeckého memoriálu Jozefa Gabčíka. V rodnej obci Jozefa Gabčíka v sobotu odštartoval už 23. ročník behu venovanému členovi legendárnej operácie Anthropoid. Beh sa teší čoraz väčšej popularite. Z tých 35 to naraslo na takmer 300. Cieľom operácie Anthropoid bol v roku 1942 atentát na zastupujúceho ríšskeho protektora Reinharda Heydricha. Gabčík ho uskutočnil spoločne s Čechmi Jánom Kubišom a Jozefom Valčíkom. V sobotu uplynulo presne 75 rokov a prezident Andrej Kiska Gabčíka in memoriam povýšil do hodnosti generálmajor. Vyjadrujú svoju úctu ku Gabčíkovi, tešia sa bohatému programu pre deti, pretože sú tu polícia, je tu hasiči, sú tu rôzne iné ukážky. Vojaci zlaňujú, skače sa niekedy z helikoptéry. Získava to proste úctu aj u iných spoločenských organizácií, u športovcov, u detí, u škôl. Takže ja si myslím, že je dôvod na optimizmus. Behu sa v tomto ročníku zúčastnilo aj viacero zahraničných pretekárov. Niektorí z nich v ňom vidia nielen možnosť zašportovať si, ale aj veľkú symboliku. Som rád, že na Jozefa Gabčíka si šlo tolik ľudí a nezapomína si. Jozef Gabčík zahynul v krypte pražského kostola potom, čo sa niekoľko dní pred nacistami skrýval. Už pred atentátom vedel, že ide tak povediac na istú smrť, ale napriek tomu sa rozhodol proti jednému zo základných ľudských inštinktov prežiť. Teraz sa ešte pozrieme na počasie. Veľmi teplo bude aj v nasledujúcich dňoch. Meteorológovia dokonca vydali výstrahu pred horúčavami, a to najmä na juhu Slovenska. Na severe bude zajtra slnečno so slabým vetrom a teplotami od 24 do 28 stupňov Celzia. To bolo na dnes všetko. V dnešnom programe televízie Raj nadviažeme na nie veľmi vydarené uplynulé majstrovstvá sveta v hokeji. Slovenská dráma Zakázané uvoľnenie vás uvedie do zákulisia bojov o titul hokejového majstra republiky. Uvidíte v ňom aj to, že nie vždy sa o víťazovi rozhoduje na ľade. Pekný večer a uvidíme sa zajtra.